Zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený, ja si Mister. A dneska vás vítam pri ďalšej časti GTA 5 módy. Dneska budeme hrať za policajta. V minulom časti som sa vás pýtal, aký mód by sme si mohli dať. Vy si napísali, že Police mód, takže dneska si dáme Police mód, budeme hrať za policajta. Čo je celkom halus, som to zvedavý. Uvidíme, ako to dopadne. Práve sa nachádzam na Grove Street. Grove Street je najnebezpečnejšia štvrť v celom Los Santos, takže určite tu bude najviac kriminality, podľa mňa. Akurát ju ovládajú, určite to všetci viete, že ovládajú balosovia, už ne tí zelení. Neviem si spomenúť, Grove Streetiaci sa volajú, nie? Teraz je ovládajú fialovi, takže ideme na to, dáme si Police mode, uvidíme to. F3, zapíname Police mode, tam máme, že Go on duty, dobre. Dáme si Go on duty. Poďme si to vybrať, že male, female, poďme si to vybrať, že muž, žena, diaľničný, snežný, šerif, ženský šerif, SWAT, FBI a tak ďalej. Každý policajt v tejto hre má nejaké tie misie, ktoré musí robiť. Takže určite za SWATA budú iné misie ako za klasického policajta. Dobre, dáme si policajta. On je iba takýto jeden. Môžeme si vyberať takto z viacerých. Dáme si takto s čapičkou. OK. Môžeme si zobrať nejaké vehicle. Dáme si Buffalo. Čo je Buffalo? Dobre, to je Buffalo. A môžeme si tu zobrať aj partnera. Ale zoberieme si asi ženu. Žena bude dobrá. Verím, že ne? Ty si škareda. Nechcem dve. OK. Nechcem dve ženy? OK, chcem dve ženy. Dobre. A ideme si sadnúť do auta a ideme krúžiť po Los Santos. A ono nám to bude dávať nejaké tie misie, ktoré musíme robiť. Prečo tá škaračia išla dopredu? Henek sa boja. A vypnem sirénu, lebo tuto to je dosť nebezpečné. Na stopke musím zastaviť. Teraz musím hrať podľa pravidiel. Samozrejme, že si môžeme zapnúť sirény, ktoré používame stále. Napríklad, neviem, či poznáte, ale v Rusku alebo na Ukrajine sa používajú sirény kvôli tomu, lebo obchody sú tam do 6 a policajti kočia 17:30, aby si ísť do obchodu si kúpiť nejaké mlieko, potravín, tak zapnú sirény a idú rýchlo, ty kokos, a všetci mu hýbajú. Neviem, ako to funguje na Slovensku, možno, že aj tu, neviem. OK, teraz nám to dalo misiu, stlačíme Y, môžeme ju prijať alebo neprijať. A už môžeme ísť. Napíname sirény. Dobre, takže máme zabiť všetkých. A prečo policajti zabíjajú? Máme paralýzer, sa mi zdá. Uhni do tej strany. Uhni do... Ne. Fakt, tak ktorí uhyňajú úplne inak. OK, takže ideme tam. Na mape nám to svieti, takže tam by malo byť nejaký suspekt. Mohli by sme dostaviť nejaké rankapy. To sú nejakí gangstri, sorry. Oh shit! Policajt! Paralýzer, ty prečo sa nehýbeš? Dobre, tá je mŕtva. Bás! Ste oficiálne zatknená! Zatčená! Ste oficiálne zatčená, máte právo vypovedať všetko, čo poviete. Ste oficiálne zatknutá, všetko, čo poviete, môže byť použité proti vám. Oficiálne si aj mŕtva, lebo mi to napísalo, že som mi zabil. OK, nevadí. Moje sexy, krásne policajtky, poďte so mňou. Ahoj! Ahoj, jak sa pozerá na mňa, je taká šťastná. Chlap v čapici, aj ty? To sú nejakí šťastní policajti, what the fuck? To je celkom halus. A to je dosť strašidelné. Aj keď narazím. Už sú zlé. Kokos. Dve ženské mám, teraz mi budú robiť zlé. To je najhoršie, keď máte dve ženské v aute. A ideme teraz sa pozrieť do policajnej stanice. Lebo ako môžete vidieť na mape, tam je policajná stanica, tak tu by sme mohli navštíviť. A ďalšie dve policajné auta idú za ním. To je nejaký blázon. Motorkár! No ne, nebude strať po motorkárovi. To není motorkár. To je na tomto. Paralýzer. Mám ju. Všetci zabíjajú. To fakt, máte dve hviezdičky a hneď vás zabíjajú všetci policajti, ty kokos. Tak musím ich tu asi zabíjať, ne? Takže to je jedno, či mám paralýzer alebo nejakú inú zbraň. Dobre, tak ideme sa pozrieť do policajnej stanici. Možno si tam dáme nejaké kakauko. OK, takže tu je policajná stanica, takže tu nejaké musím zaparkovať nejak fajne. Jak pán. A ideme si dať nejaké teplé kakauko. What you gonna do? What you gonna do if they come from you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do if they come from you? Bad boys, bad boys. Prečo policajti utekajú? Ja sú posratí. Taký som ja zlý policajt. Hello. Dobre, čo tu máme? Dobrý deň. Dobrý deň. A máme ďalšiu misiu, ďalšie naháňačko. Poďte, dievčatá, poďte za mňou. Poďte, už idú policajti, poď. Poď, sadáme. Napíname sirény. Babi, poďte, babi. No tak, babi, poďte. Sadaj. Ježiš, oni sú nejaké tupelá, oni nevedia sadnúť. A zase tá škaračia ide ku mne.
A ideme na to. Ideme na misiu. Dá sa naháňačka. To nemyslíš vážne. To čo som mal naháňať loď? Ako sú to mody, ja viem, že sú to mody a musíme k tomu brať nejaký to nové, ale naháňať loď, fakt ne. Loď na suši. Tá loď podľa mňa mala byť vo vode a my by sme mali naháňať v kanáli. Dobrý deň, dievčatá. Viete, že prostitúcia je nezákonná? A v Amerike sa prostitúcia trestá trestou smrti. A ty si pasak? Aj ty zostaneš. Ty si už vybavená? Mám jedno viedičko, neviem prečo, aj keď som policajt. A ty ženská? A peňažky si zoberiem, lebo idem si kúpiť hamburger. Každý policajt vyberá pokuty kvôli tomu, aby si mohol kúpiť hamburger. Ide už Robocop. Dobrý deň páni. Dobrý deň páni, jak sa máte? Som Robocop. Ideme dovnútra? Idem vypočuť svojho väzňa. Nie som to povedal stratil. Ale tak som Robocop. Poď. Počkaj, máme ďalšiu misiu. Zase máme naháňačku. Ty vole, ten je jaký neznečiteľný. Poď dole už. On je neznečiteľný totálne. Poď dole už do keľu. Bác. Fú, konečne som ho zabil. OK, na dnes by to bolo všetko. Ešte raz sorry, že sa vám vybila kamera. Fakt je to dosť divné, to som už stalo 3-krát. Ale točil som to asi 50 minút. A samozrejme mi ospravedlňujem môj hlas v niektorých častiach, lebo som stále chorý, takže ešte mám stále zapchatý nos a úplne hliený v krku. To nevadí. Dúfam, že sa vám tento mod páčil. Ak áno, bol taký jednoduchší, dajte like. Samozrejme nejaký komentár, čo by sme mohli ďalej natočiť. A vidíme sa pri ďalšom videu. S vami bol asi Mister, vždy pozitívne naladený. Čaute. Money in my pocket, money on the floor, on the floor, on the floor. I love the way she drop it, throw it till it's no more, no more, no more.